Menu petície. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s názvom Petície. V ľavom informačnom stĺpci sa nám ukáže názov menu s odkazmi na jednotlivé podstránky. V tomto ľavom informačnom stĺpci vidíme tučným písmom otvorené menu s názvom Petície. Pod hlavným tmavomodrým pásom sa nám ukáže názov podstránky Petície. V pravom širokom stĺpci sa nám ukážu odkazy na PDF dokumenty s názvami Oznámenie o výsledku vybavenia petície číslo 01/2023 v zátvorke súbor PDF 460 KB a odkaz Oznámenie o výsledku vybavenia petície číslo 01/2022 v zátvorke súbor PDF 45 KB. Po kliknutí na ktorýkoľvek odkaz sa nám PDF dokument otvorí v prehliadači alebo stiahne do počítača. Podľa potreby s ním možno pracovať. Pod týmto textom je ešte informácia sivým písmom o poslednej aktualizácii v čase písania tohto menu. To bola posledná aktualizácia 19. októbra 2023 Rastislav Machel. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom Organizácie ministerstva, potom ďalší biely pohyblivý s nadpisom Dôležité odkazy a na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 26. októbra 2024.